A dobrý deň pani, no čo pozeráte? Bazén. No a aká kvalita bazénov, ako by ste povedali? Celkom dobrá teraz ešte. Takže hej, no. Chcete vedieť, či sú studené alebo teplé? Áno. No dobre, no tak poviem vám, no je tam teplé, bazén má aj rierievku tam. Takže je to také stredné. Tento bazén má takých 150 cm, lebo je to hlbšie než ja. A ja mám 142, no takže vyste, no. Tam je ďalší bazén, ten, ktorý má menej centimetrov. No a ako kvalitu dávate na hotel? Je dobrý? No hotel zatiaľ, no že proste, že moc tak málo priestoru, ale tak to nevadí, ale zatiaľ chválím. Chválite, hej? Bary, drinky, čo? Spokojný? Bary, drinky... Som nerad, že proste, že... Tak, že... Proste tie drinky, že musíme dosť čakať a že nám nerozumia. Aha, dobre, no tak chápem. Nerozumia, no. Topko. A čo kvalita výťahov? Lebo ja keď som tu ako správnik, tak už asi budeme prerábať výťahy, lebo trvanie a jeden sa furt kazí. Takže ako kvalitujete? No výťah je, že moc, keď si ho privoláme, moc dlho čakáme a musíme väčšinou chodiť po schodoch a takto, že ešte nejakú zastavu a proste robia somariny. No chápem, lebo Barcelona je taká, no stredno. A kvalita Real Madridu je dobrá, nie? Keď sme boli... Naposledy, keď sme boli v Real Madride, tak to bolo dobré však. Lebo sme... No dobrý bol. Tam bola troška taká nekvalita. Tak bolo to dobré, ale tak proste... Všetko OK, klasika. No, ja som tam bol, naposledy som bol pozrieť hotely, strašne luxusné, pekné, vyčistenie. Real Madrid je fakt dobrý. Na to, že ešte hraje futbal, tak sú veľmi dobrí. No, a keď ty hra závidím, som si všimol za Vlkov Žiliny, tak to znamená, že ste dobrí. Okay. Vy budete v Žiline, čo na Slovensku? A ešte no dobre. som že... No dobre, už nič nechcete, no čaute. Čauky, čauky, čauky. Čauky, čauky. Čauky, čauky. Real Madrid.